came to dance, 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 dance. I hit the floor cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me space for both my hands, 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 hands. You, cause it goes on and on and on. Čaute, zdravím všetky budúce ovečky, terajšie ovečky, minulé ovečky. Je tu so mnou Červík, čau Červík. Čaute. Červík, Červík. Jak sa to povie? Červík, ten cirkusant. Červík, oný. Ten chuligán. Jak sa mu nadáva? Tomu... No. To je jedno. Tak, zdravím vás pri prvom dieli. Možno, že už ste hovoríte Game Team Skywars. Presne tak. Ale máme teraz jednu zmenu. Je to tá... A teraz bude jedna zmena. Teraz budeme spolu. Muhahaha. Si to ty, ne? Hej, si. No tak poď. Dobre. Našťastie to nemusíme strihať. Čo je 3-krát hurá. Počkaj, stoj. 3, 4. Tak, sme pri ďalšej mape. Však. Nech ty skočí na ten pressure plate, okej? Niekto ti volá. Nevolá, tak kto mi napísal, nejaký blbec mi napísal SMS. Prečo zrovna teraz? Aha, niekto buchol, ja ne. Lebo ja už som túto mapu hral. Chceš vidieť boom? Nie. Jo, 6 dia. Ukážem ti taký menší boom. Ne, opováž. Jojha, boom. Aha, bum, počuli sme všetci. Všetci sme dobre počuli. To prčiť, mi to nezničilo dom. To mi nezničilo dom. To je hovadina. Kde si? Ja tu... Á, dobrý deň, pán. Dobrý deň. Dobrý deň. Ty kam ideš? Kam sa trepeš? Ne, nechod tam. Není to dobrý nápad. Ver mi, je tam jeden. Ide tam. Dobre. Idem tam aj ja? Skús mi zahájiť to, že si to prežijem. Ja aj ty ideš cez stred, dobre. Tak poď. Poď sem. Poď ku mne. Ty kam sa trepeš? Tam on ti. To je futbalový kôš. Ten strieľajte. Futbalový kôš? No. Basketbalový. Vieš. No poď. To je jedno, je to kôš. Nezabudol si na čestu jednu? Ja viem totiž, tu sú 4 česty. Hej, Viem. zabudol. No ja viem, som zlý chlap. 4 čestky? Áno, 4 česty. Prečo? Až 4? No? Koľko by to malo byť? No, samozrejme, že zabudol. Nevadí, a ešte tuto hore. A na toto si nezabudol? Ne, našťastie. Okej. Idem po cestu. Hlavne nech ma nikto nezabije. Tak, tuto. Tak, trafím sa. Jo, som dobrý. Hej, prosím, znič ten most. Znič ho, vybuchne to tu. Aký most? Tento, tuto, vidíš? No, dík. Máš páčku, alebo redstone torosku, alebo čo? Mám pressure plate. Mám zapaľovač. Mám tente. Dáš mi TNTčko? Ale žiaľ nemám, musím ho vykopať. V prvom rade potrebujeme strom. Ja som ho už dávno vychopal. Vieš čo, vychopal som ho. Vykopal? Dobre. Ja sa len tak pýtam. Som pán, ja všetko môžem vychopať. Dobre, že si to vykopal. Máš drevo? Nie, však preto idem teraz na ňo. Sorry. Hej, To ne. To ten strom. Šejuš sa z tam stromu. Jo, moje drevo. Ne. To mám ja. Shit. Ne. Tak vykrafti. Craftiank ťa. Ne, crafting už máme.
Nie, crafting už máme! Julia, Jak si to tam vypol? Jejda. craftingy sa hodia. Styky? Aha. Budeš taký zlatý. Ďakujem. Máš TNTčko? Nemáš, jasné. Mám. Počkaj. Koľko? Mám 2 meče na... Dia, dobré. Dobre, ty a dáš mi to TNTčko? Musím to najprv vykopať. Tento, čo si mal na tento ostrove, tak ja som ho už dávno vykopal. Pardon, ja som ho už dávno vykopal. A fakt. O môj bože! To jeden zhebol, počkaj. To fakt? Aha. Taký retard. Nič proti nemu, ak sa pozrel na toto video. A čo tam má? Ty si Všetko. sa zapálil, čo? Ty, ak si toto odbuchol? Ježišmaria. Tak, tu máme pavučinu. Nemáš náhodou jednu pavučinu? Pavučinu nemám, ale mám string. Na čo? Dáš mi string, prosím? Na čo? Na jednu vec. Ukážem ti, to bude kuzlo. Ja sa ťa bojím. Tak sa ma nebojí. Tak sekundu, idem sa pozrieť, či nie doma. Lebo ja osobne som nemal. Počkaj. Boli sme tam iba my dvaja. Ja som si to uvedomil až potom. Tak poď. Poď. Ješ? Hej. Ne. V tomto som veľmi dobrý ja. Osobne. To tak, no. Da. Tak. Poďme vykradať. Aspoň, že Nedáme v to tomto proti ťa môžem sebe. poraziť. Čože? V tomto ťa môžem poraziť našťastie. No. Tak dáme teraz proti sebe. Dobre, tak proti sebe. A bude ti vadiť, keď s tebou skončujeme až po pár sekundách hry? Nie, prečo? Dobre, len to. Kam ideš? Ja mám oči aj vzadu. Shit. Ja mám oči aj vzadu. Shit. Ideš? Ja mám oči aj vzadu. Shit. Kam ideš? Ja mám oči aj vzadu. Shit. Tak nič. Fail menší. Pozor, sme tu traja. Na tom ostrove. Help me! Je niekto podo mnou. Že? Julia, Nebo ja mám luk. tu prčiť, ja som tu s nejakým typkom. Držím palce. Už je po ňom, jasné, že už je po ňom, ale chápeš. Ty. Že sme veľmi si podobní? Vieš v čom? Bojím sa. Ja sa bojím, že si niekde nado mnou. Ja sa bojím práve, že naopak. Ja sa bojím toho istého. Som niekde pod tebou? Podľa mňa nado mnou, lebo ja som úplne pod tebou. Áno, si nado mnou, vieš čo? Vidím ťa!
Vidím ťa! Jo! Jo! Niečo som vystrelil. Tak poď znova. Ešte- Poď ešte hru jednu. Poď si ešte A teraz- zahrať jednu. Vyššie teraz budeme zase spolu. OK. Si už tam? Mhm. Ne, znovu toto peklo. Nevadí. Opakujem. Zlakol? Ne, len... Ale jak som ťa tam pekne sundal. To dám potom do spomaleného záberu, to mi ver. A kde je to vlastne tá čestka? O čo si o nej hovoril? Hore na strome. Shit. Ja som vstúpil na to TNT. Môj bože, mám také veci, že nejaký šulin by mi zavidel. Pozor, vidím nejakého oné. Niekoho zlého? Kde si? Ja, tu. Tam. Tu, vidíš. Takže teraz sme spolu, že? Mhm. Dobre, len pre istotu. Veď No vieš. čo, dobrá, dobrá. Veď vieš, aký si ty. No. Mhm. Nechoď hlavne do stredu. Budeš tam mať prekvapenie. Kam v strede? Mhm. Prosím, nie žiadne tentečko. Ne. Je to živá bytosť. A je celkom ako obrnená. Tak. By sa to dalo nazvať. Jaj. Aha. Jo, mám na lúk! Jo, mám na lúk. Aha. To z koho? Ja z nikoho. Tak, urobíme si styky. To si... niekto je tu. Niekto je tu. Nie, vo mne. Tu. Niekto. Otvoril cestu. To. Ty? Kde? Ale nikde. Ty máš železnú prilbu, čo? Helmu. No ja mám diameč, to je moja ochranka. Ale aj Má lúk? Má lúk. To má lúk, ja mám lúk. Taký šulín, on nevie strieľať. Ukáž, ja ho sundám, kde je ten Pozri debil. sa na strieľať, ty šulín, nevieš. Aha. Hej, a ty... Pozri, ako ho zostrieľávam. Vidíš, ako ho Do dávam? mňa si strelil, keby niečo, do mňa si strelil. Ja aj prepáč, pomýlil som sa. Myslel som si, že si on. Zmiel si terč. Počkaj, pozor. Fú, tak toto bolo tesné. Však som ho sundal. Nestrelaj po... To si bol ty? Či on? Ne, to on. Počkaj. Ja sa ho snažím, len on sa schoval a teraz strieľal na teba. Idem na ňo? Ne. Sa bojím. Kde je vlastne tá druhá čestka? On sa tam stáva... Shit. Čo staví? Go! Šervík. Nine. Áno! Nine nebytešen. Prečo nikto nevie strieľať? To sa ti povie, keď sa tu... Tam. Fakt, tu nikto nevie strieľať na Game Team. Daj pokoj, lebo to za chvíľku ti zabodnem meč do šite. Jedna strela. I see you, what you do. Ja, tak to bolo presne do oka. No, to je už je posledný šíp. Časovač. Už sme prekročili 14 minút. Tak, to je všetko. Ja som to nedal. Dole, hej, a zdechol som. Tak my To nedal. Pošmykol som sa do prdele. Hej, a zdechol som. Tak my sa uvidíme u ďalších videách. Tak, čaute. Vyhral som.